Diskusie v denníku Postoj vznikajú len vďaka finančnej podpore našich divákov a čitateľov. Prosím, pridajte sa k ním. Dávate nám tak možnosť slobodne tvoriť. Už vopred vám srdečne ďakujeme. Je nedeľa 1. októbra, poznáme výsledky volieb a k týmto výsledkom sme si do štúdia Postoj TV v živom vysielaní pozvali človeka, ktorý je legendou kresťansko-konzervatívnej politickej scény a v týchto voľbách kandidoval za KDH, ktoré sa po 8 rokoch dostalo do Národnej rady. V štúdiu vítam Františka Mikloška. Vítajte. Pekný deň, ďakujem za pozvanie. Pán Mikloško, začneme zostra. Keď ste tu sedeli pred 2 týždňami, tak som vám hovoril, že mnoho ľudí sa pozerá na tie voľby skepticky. Že nevidia žiadnu nádej, že by tu mohla vzniknúť sila, ktorá to Slovensko výrazne posunie vpred. A vy ste vtedy povedali na to, keď som sa vás pýtal, že či vidíte nejakú nádej, že závisí od toho, že v akom dejinnom období sa slovenská spoločnosť nachádza. Lebo v ťažkých chvíľach z histórie vieme, sa tá spoločnosť dokáže tak vzoprieť a nezačne myslieť len na seba a na svoje výhody, svoj život, svoje úžitky, ktoré by mala aj z politiky. A vzoprie sa a zvolí si nejakú silu, ktorá tú krajinu posunie vpred. Tak keď vidíte tú situáciu, ktorú zjednoduším do vety, že Smer vie celkom pohodlne vyskladať vládu s Hlasom a s SNS, je toto to vzopetie národa? Ten prvý pocit aj všeobecne bol, že proste je to zlé, že proste vláda Smer... Hlas a SNS má 79 poslancov, môžu vládnuť. Ale potom, keď človek si tak trošku odstúpi od toho všetkého, tak ja som tam odrazu videl možnosť akejsi diskusie a nevidím to tak úplne beznadejne. Vychádzam proste z akýchsi pozícií jednotlivých strán. A teda zastavím sa najprv pri Hlase. Hlas, ak pôjde do vlády so Smerom, tak je po ňom. Pellegrini dopadne, ako dopadol Heger pri Matovičovi. Proste Pellegrini je typ intelektuálneho, pokojného politika. Fico je líder, ktorý proste bude stále bude, by som povedal, prinášať nové a nové témy, dostatočne razantne a miestami až agresívne. A Pellegrini nemôže s ním uhrať. Čiže Pellegrini si musí... A celý Hlas si musí uvedomiť, že či v týchto chvíľach chcú začať budovať pomaly nejakú novú stranu, sociálno-demokratickú, alebo či chcú 4 roky byť síce vo vláde, mať z toho aj svoje výhody, ale rozplynúť sa znovu v tom Smere. Pretože tam ten tlak tých ľudí v Smere bude veľmi silný a osobne si myslím, po mojej skúsenosti v politike ešte to neustoja. Samozrejme, že teraz sa to vybičovalo teda na 2 póly a to bol jedným pólom bol proste Smer a druhým Progresívne Slovensko. Progresívne Slovensko hovorí stále, že mu ide o Slovensko. Že naozaj chce proste nejak urobiť niečo pre Slovensko. Tak v tejto chvíli by mohlo urobiť niečo, že ponúkne Hlasu premiéra. Pretože vôbec to nie je ani samozrejme, že druhá strana musí voliť kandidovať premiéra. Je akousi tradíciou, tiež nie je písanou, ale tradíciou a tradície treba niekedy dodržiavať, že najsilnejšia strana si zaslúži, aby mala možnosť postaviť vládu. Ale potom už nastáva situácia, že treba predstaviť 76 hlasov. A k tomu o tom treba diskutovať, že ktoré zo skupenie a v akých postoch môže postaviť alebo predstaviť tých 76 hlasov. Samozrejme, to nie je celá úha, pretože áno, Hlas, Progresívne Slovensko, Saska a KDH by mali 82 hlasov, čiže je to ešte pokojnejšie ako vláda Smeru bez, povedzme, s tými dvomi partnermi. Ale my vieme, aký vážny spor je medzi povedzme, KDH a Progresívnym Slovenskom v tých hodnotových otázkach. A vieme, že Hlas sa skôr kloní teda k KDH v tých pohľadoch a názoroch a Saska skôr k tomu. Čiže znovu, KDH má jednu výhodu, že môže hovoriť trošku aj podľa pamäti. To znamená podľa pamäti v tom, že môže hovoriť o niektorých situáciách aj pred obyvateľmi a voličmi. My sme boli vo vládach s mnohými ľuďmi, mnohými stranami a dokázali sme sa dohodnúť a nestratili sme svoju tvár. Čiže ak by sme išli do takéhoto, nazvime, kolportu s Progresívnym Slovenskom, tak nemôžeme ísť za cenu toho, že by sme stratili svoju tvár. Čiže pre Progresívne Slovensko, znovu zdôrazňujem, ktorému ide v tejto chvíli o Slovensko,
bude znovu otázkou, že či je ochotné odstúpiť od týchto vecí. Čo bolo v 98. My sme išli zo SDĽ-kou do vlády. Čo bol ten spoločný menovateľ, ktorý nám dovolil vládnuť a proste, že sme to vydržali? No, určili sme si, čo je prioritou dnes Slovenska. Vtedy. Bolo to EÚ a NATO a proste dostať sa z toho marazmu. Dokázali sme to za 8 rokov, ale dokázali. Čo je dnes prioritou Slovenska? Boj s korupciou, sťažená situácia ekonomická obyvateľov, naozaj je to veľmi vážne už pre mnohých obyvateľov, a zároveň ekonomicky my sa blížime niekde v tej gréckej ceste. A samozrejme aj to medzinárodné ukotvenie. Čiže ak sa dohodneme na týchto veciach, tak potom nemusíme stratiť svoju tvár, ale každý v takejto situácii ukáže, že či mu ide o Slovensko alebo o nejakého ideologické stranické, by som povedal, záujmy. Pán Mikloško, tá úvaha o spojenectve KDH a PS je jedna vec, ale ešte nad tým sa vrátim k začiatku vašej odpovedi, je to rozhodnutie Hlasu ísť do takéhoto zoskupenia. No a napriek tomu, čo ste povedali, tak fakty sú také, že poverenie zostaviť vládu určite dostane Robert Fico. Prezidentka to už avizovala dopredu, to je jasné. Robert Fico má tú prvú možnosť vyskladať, osloviť ľudí, dať im ponuku a vyskladať to. Vieme to, že elektorát strany Hlas v prieskumoch jednoznačne bol väčšinovo za spoluprácu so stranou Smer aj do budúcna. Vieme, že poslanecký klub pána Pellegriniho, veľká časť tých najvplyvnejších ľudí v Hlase, chce radšej spolupracovať so Smerom ako s kýmkoľvek iným. No a ešte ak mám tu doložiť takú pikošku, tak náš kolega, ktorý bol včera vo volebnom štábe Smeru, počul cez otvorené okno, ako tam smeráci sa medzi sebou rozprávajú, a to dám ako anekdotu, ktorá dokreslí môj argument, a hovoria, že keď to Pele zloží z PS, tak to sa mu rozpadne. To tam počul cez to otvorené okno. Tak nie je táto vaša úvaha, že napriek tomu, že samozrejme, že si Hlas alebo Pellegrini uvedomujú, že spolupráca s tak ideovo blízkou stranou ich môže oslabiť výrazne alebo zničiť, nie je to jednoducho utopia, že to Hlas vôbec dá šancu poskladať to s PS-kom a s KDH a Saskou? Hlas sa musí rozhodnúť. Hlas môže byť sa rozhodnúť medzi tým, čo hovoria títo, že keď pôjde z PS, tak sa mu to rozpadne. A ja hovorím, že ak pôjde so Smerom, tak zanikne. No tak sa musí rozhodnúť, že čo chce vlastne urobiť. Otázka je, či si myslia aj oni, že zaniknú, ak pôjdu so Smerom. No tak... A to sa nezdá zatiaľ z tých vyjadrení tých ľudí, že si toto myslia. Ale to je, ako dopadol Béla Bugár so Smerom, ako dopadol Mečiar so Smerom, ako dopadlo SNS vtedy so Smerom, teraz sa vrátili. No proste pri tom Smere, pri tom Ficovi neuhral nikto nejakú hru. Proste on tým svojim robustnou politikou a tým, že bude robiť znovu, alebo teda, no, nech sa mu upozorňovať, ale proste to, čo za ním zostalo, za to vládnutie, teraz posledne sa ukázali znovu v tej vojenskom spravodajstve tie korupcie, neuveriteľné korupcie. A to boli ministri za Smer a za... Len tá otázka je, či predstavitelia Hlasu budú vnímať to bytostné ohrozenie, ak pôjdu spolu do vlády so Smerom, ako väčšiu hrozbu, ako tú pozitívnu motiváciu, ktorú z toho majú, že okamžitý prísun k moci, ministerské kreslá, neviem, vyriešenie niektorých trestnoprávnych vecí, kde ich tlačí topánka, že či táto vaša úvaha, ako vy uvažujete, že či to podľa vás, ako vnímate ten Hlas, je tá dominantná úvaha v tejto chvíli? Záleží to na Pellegrinim. Viete, pozícia predsedu je veľmi silná. Povedzme, vzopred sa predsedovi, povedzme po voľbách, oni neurobili zlý výsledok. To nie je zlý výsledok. Zopred sa predstaví po voľbách, to nie je také jednoduché. Čiže ja si myslím, koľko sa snažil, povedzme, Mikuláš Zurinda odstaviť Jána Čarnogurského, ale to nie je jednoduché odstaviť predsedu. To nie je také jednoduché. Až potom Čarnogurský sám povedal, dobre, tak nech lídrom tej 5 koalície je Mikuláš Zurinda. Takže podľa vás závisí v prvom rade na úvahe samotného Petra Pellegriniho v tejto veci. Samozrejme. A ja si myslím, že on už nesie v sebe... Pozrite, ja hovoríme skôr politologicky. Ja som nezávislý poslanec, dneska nehovorím stranicky. Dneska hovorím na základe svojej životnej skúsenosti. Keď Petra Pellegriniho pozval Scholz, kancelár Scholz, ktorý je dneska lídrom sociálnych demokratov v Európe, no tak zrejme mu... On nepozval Fica, ale on pozval Pellegriniho. No, čiže dal mu možno nejakú perspektívu, tak takto môžeš patriť do rodiny európskych, by som povedal, socialistov. Čiže áno, Pellegrini sa musí rozhodnúť a my dneska uvažujeme, že čo ho môže čakať, a ja teda k tomu dodávam, že čo môže byť nejakým tým riešením alebo okienkom aj v tejto situácii, ktorá dneska ráno sa zdala, že je beznádejná.
Najpravdepodobnejší scenár ale podľa vás stále zostáva to, že to zloží Smer, Hlas a SNS? Tak toto vnímate, že je to tá prvá možnosť a tá druhá, o ktorej sa tu rozprávame už pár minút? No ako náhle by toto bola prvá možnosť, tak tie druhé ani nepríde. Ako náhle by teda Pelegrini... Áno, ale že z hľadiska pravdepodobnosti, že ešte v tejto chvíli je pravdepodobnejšie, že vznikne takáto trojkoalícia, lebo však tam majú tú stabilitu istejšiu ako v štvorkoalícii, hlavne zo stranou SAS s nejakou históriou. Áno. Teda stability vlád, v ktorých sú. Ja si myslím, že to nie, že je to 50-50, že to je 50-50, že oni budú veľmi zvažovať, čo chcú. Či chcú naozaj byť len 4 roky, alebo či chcú budovať niečo do budúcnosti. Dobre, a teraz druhá najdôležitejšia vec tých debát hneď po voľbách bolo to o pozícii KDH voči strane Smer. Pretože tá úvaha veľmi logická je, že zo stranou SNS, ktorá má tiež nejakú históriu, prekružkovali sa tam ľudia, v ktorých nie je veľa z SNS. V skutočnosti sú to takí istí influenceri, povedzme, z tej scény, ktorá zaujíma aj národniarských voličov. Tak aj pre Smer, aj pre Hlas je zaujímavejšie mať ako partnera v trojkoalícii veľmi stabilnej KDH. Videli sme to aj v tých prvých diskusiách povolebných, ano, kde Peter Pellegrini jednoznačne hovoril, že má dobrú skúsenosť s pánom Majerským z tých predvolebných diskusí a tak ďalej. Robert Fico už pred voľbami niekoľkokrát veľmi otvorene v zásade ponúkal pánovi Majerskému, že poďme spolu vládnuť. No. A pán Majerský, a to bolo možno prekvapujúce pre množstvo ľudí, v tej diskusii pred niekoľkými hodinami na Markíze povedal, máme takéto rozhodnutie rady KDH, že KDH so Smerom nejde. A keď teda sa ho pýtali aj moderátor, že či to je definitívne, povedal, že musela by o tom rozhodnúť rada KDH. Zatiaľ neviem, že by bola tendencia rozhodnúť. Inak 14. októbra bude rada KDH. Neznelo to vôbec definitívne. Znelo to, že je to otvorené, je tu možnosť, že zasadne orgán a zmení svoje rozhodnutie, ktoré bol pred voľbami. Pán Mikloško, povedzte prosím, že úplne úprimne a otvorene. Toto je podľa vás reálna možnosť, že KDH sa rozhodne ísť do vlády s Hlasom a Smerom? Ja ju vylučujem. Pretože Milan Majerský má v tom jasno. Aj dnes to myslím povedal, že so Smerom nie. Myslím si, že aj predsedníctvo má v tom jasno. A teraz znovu by som povedal, že rada KDH, no proste tá pozícia lídra, ktorý najvyššie po 8 rokoch doniesol KDH do parlamentu a nie so zlým výsledkom, tá bude veľmi silná. Čiže neviem si celkom dobre predstaviť, že by rada KDH nejakým spôsobom tohto lídra chcela vlastne ponížiť, veď on by možno musel podať abdikáciu. Prečo potom pán Majerský v tých diskusiách nepovie, je to absolútne vylúčené a bodka, že chce ukázať rešpekt no, voči tým orgánom? No samozrejme, áno. Len, to je tá motivácia jediná. Samozrejme, jediná motivácia, že on nemôže povedať, že tak čo by to bolo za orgán, čo je tá rada KDH, keby on povedal, tak toto bude. Keby tá rada KDH napriek tomu všetkému, čo ste povedali, rozhodne, že môžeme rokovať, chceme takéto podmienky, viac eurofondov do regiónov, status quo v nejakých otázkach, zlepšenie v nejakých otázkach hodnotových a potom môžeme ísť so Smerom. Čo by urobil František Mikloško v takom prípade? No, tak po prvé, ja to vylúčujem. Po druhé, hovorím, že keby KDH do toho išlo, tak sa podpíše si sebevraždu. Podpíše si sebevraždu. Pretože ako náhle ste v nejakej strane, v nejakej koalícii nenahraditeľní, tak ste tam úplne rovnocenný partner. Poďme, mám teraz na mysli, keď projektujem to Hlas, PS, KDH, Saska, no tak tam je KDH nenahraditeľné. No tak môže si klásť akékoľvek podmienky takého rangu, ako má PS alebo Hlas aj ostatní. Lebo keď ich nesplnia, tak odídem. Ale byť vo vláde, kde som kedykoľvek nahraditeľný, vo vláde Roberta Fica, kde som kedykoľvek nahraditeľný SNS-kou, no tak keď sa budeme chcieť vzoprieť, no tak nás vyhodí. Nás vyhodí. A vaša priama odpoveď na moju otázku, ak takto rozhodne rada KDH, ako sa zachováte vy? Hypoteticky. Nebudem, lebo by to mohlo vyzerať ako nejaké moje vyhrážanie alebo vydieranie, ale tú líniu, ktorú som nakoniec zvolil, ktorej sme odišli v 2006 z KDH a ktorú stále potvrdzujem, že po 12-ročnom vládnutí so Smerom, kedy bola ohrozená bezpečnosť štátu, keď korupcia prešla do polície, justície, prokuratúry, keď vidíme, že do tajných služieb, tak ísť do takejto koalície je politicky sebevražebné. A navyše, tak ukázali by sme sa aj Majerský ako predseda, ako vierolomný. Na tomto sme stávali celú kampaň, na tomto nás obrovské množstvo voličov volilo a my teraz povieme, že nie, to si neviem predstaviť. Poďme k poslednej časti našej diskusie a to je volebný zisk KDH.
6,82% je veľmi dobré číslo, aj vzhľadom na tú históriu 8-ročnú mimo parlamentu, aj vzhľadom na prieskumy, ktoré sme videli v posledných mesiacoch. Čo podľa vás zavážilo? Čo bol ten rozhodujúci faktor? Lebo aj v tomto prípade, tak ako v minulosti, časť kresťansko-konzervatívnych ľudí volilo aj Olano, ktoré tiež dosiahlo dobrý výsledok. Čo bolo podľa vás, okrem vášho osobného vkladu samozrejme, tým rozhodujúcim faktorom pre úspech KDH? Na tomto mieste promadi sa chcem poďakovať KDH-kom, ktorí volili KDH. Naozaj, to je všetka úcta a čest. Ďakujeme. Poďalšie, ja som presvedčený, že pozrite si na to spektrum strán, ktoré sú dneska v parlamente. Smer, Olano a trošku aj Progresívne Slovensko sú strany dosť populistické, vzhľadom na svoju ideológiu. Saska, nevieme, čo to bude. KDH tu 30 rokov nejakým spôsobom, hoci ako bola 8 rokov mimo, ale je to politická strana európskeho typu. Má svoje komunálne štruktúry, má na vyšších územných celkov, má svoju členskú základňu. Dneska znovu predstavuje, že má aj kompetentných ľudí. Ja si myslím, a pokojne vystupovanie, ja si myslím, že tí ľudia si to nakoniec zvážili, že vlastne to KDH prináša nejakú serióznosť, že dajme mu tú dôveru, že prináša pokoj, slušnosť a serióznosť. Ja si myslím, že to rozhodlo nakoniec. Samozrejme, aj v konfrontácii s tými inými stranami. Lebo často som počul, že koho mám voliť, nemám koho voliť. A potom povedali, dám to KDH. Že je za tým aj nejaká skúsenosť s inými subjektami a pochopili časť voličov, že takýto typ sily tam chýba. Áno. Áno, som o tom presvedčený. Prekvapilo vás niečo na tých výsledkoch KDH? Ja som si napríklad všimol veľkú dominanciu KDH v Prešovskom kraji. No tak majú tam svojho človeka, no tak Majerský je... A samozrejme na Orave, v tých dvoch okresoch na sebe, Tvrdošín a Námestov. Zohral. Tak jednak Orava je tradične našou takou baštou a jednak tam máme veľmi silného kandidáta, toho pána Janskulíka. Takže ja si myslím, že tieto záležitosti hrajú nejak, by som povedal, na Slovensku. Že tam máme svojho človeka, že to hrá stále svoju rolu. No a predtým, ako sa opýtam, akú rolu zohral v tomto celom František Mikloško, tak sa ešte predposlednú otázku opýtam na nejakú budúcnosť KDH, aké možnosti sa otvárajú kresťansko-demokratickému hnutiu podľa vašej úvahy. Lebo ak sa nemýlim, vy ste skončili v politike v roku 2010. Áno, 13 rokov som bol na odpočinku. Je to 13 rokov. No a KDH 8 rokov nebol v parlamente. Vy ste povedali pred voľbami v jednom rozhovore pre mojich kolegov, že ak sa KDH znova nedostane do parlamentu, tak vás prestane zaujímať, že to odchádza do politickej ničoty. A potom ste sa rozhodli osobne do toho vložiť a KDH sa tam dostalo. Aké možnosti z hľadiska nejakého rozvoja tej strany alebo nových impulzov sa teraz KDH črtajú? Pozrite, keď ste 8 rokov mimo parlamentu, tak sa nemôžu ani objaviť nejaké osobnosti, ktoré by boli na tej najvyššej vrcholovej úrovni. Pretože vás nepozývajú médiá. Aj vy nejakým spôsobom, keď viete, že 4 roky tam nebudete, tak nejak veľmi nemáte vôľu, by som povedal, sa v týchto veciach angažovať. Čiže to bola kľúčová vec, aby keď sa má KDH vrátiť do tej vrcholovej politiky, že tam musí byť vystavené výzvam, problémom, aj politickým zápasom. To je, tam nie je taká veľká skúsenosť z tej veľkej politiky, z debát v parlamente a podobne. Čiže toto je obrovská výzva, ktorú treba využiť. Potom KDH bude mať teraz nejaké financie za voľby. Verím, že ich zužitkuje dobre. Ja si myslím, že KDH, a hovoril som o tom aj s Milanom Majerským, že chce dať do pohybu také akadémie kresťansko-konzervatívnej politiky, kde budú vyrastať noví mladí ľudia. Nie každý mladý človek musí byť hneď v parlamente, ale bude aj veľa iných miest, na ktoré sa treba sústrediť. A vidím, že tam je záujem. Tam sú ľudia, ktorí už nie sú, povedzme, celkom akoby výplod KDH, ale prišli. Tí, povedzme, pán Stachur a takíto ľudia, oni prišli, lebo mali pocit, že tu sa má význam angažovať, aj ten pán Horecký a podobne. Čiže zrazu to KDH sa ukázalo, že tu môže byť perspektíva, že poďme skúsiť. A ja to vidím aj na pohybe mladých ľudí. Len treba dať do pohybu niečo, čo už aby to bolo profesionálne. Aby sa tam proste vzdelávali ľudia, aby sme vedeli, aby tam vyrastala nová generácia. Ja toto vidím ako možnosť nového reštartu jednej serióznej generácie kresťanských demokratov. Posledná otázka sa týka vás osobne. Získali ste veľmi silný mandát. Ľudia, ktorí volili KDH, po predsedovi najviac krúžkovali vašu osobu. Tak ako plánujete s týmto mandátom naložiť? Už ste skôr hovorili, že chcete byť parlamentným poslancom, že nechcete ísť do nejakej exekutívy.
čo táto správa, že ste dostali, povedzme, prosím to presne, cez 20 tisíc krúžkov? 30 dokonca. 30 tisíc nakoniec, áno. 30 tisíc krúžkov. Čo toto pre vás osobne znamená do vášho ďalšieho politického pôsobenia? Nechcem hovoriť teraz frázy, ale naozaj to pre mňa znamená taký aj záväzok. Aj, ja som aj mojej žene povedal, že to, čo to je, že predsa po 13 rokov absencie je pravda, že ja som bol vo verejnom živote, teda nejakým spôsobom v médiách, aj ku vám som chodieval a podobne. Čiže nebol som mimo. A tým, že som bol aj v médiách, tak som stále reflektoval nejaké problémy a priateľmi diskutoval, čiže ten názor som si vytváral stále, dovolím si povedať, aktuálny. Tak samozrejme, teraz začneme, by som povedal, rozpisovať, že kto kam by sa zaradil. Tak uvidím, že kam by som, mám nejaké svoje predstavy, kde v ktorom výbore by som sa rád angažoval, ale nechcem to, o tom hovoriť, aby to vyzeralo nejaký nátlak cez médiá na predsedu a hnutie. Čiže viem si predstaviť, kde by som sa mohol zaradiť. Rád sa budem angažovať v tých akadémiách, nejak to podporovať. A potom tá politika bude prinášať dennodenne nové problémy a keď som sa tam dostal a keď mi toľko ľudí dalo dôveru, tak samozrejme tam zostávam a chcem bojovať. Ja si myslím, pán Mikloško, že ten parlament je od toho roku 2010 trošku iný. Trošku taký marketingovejší, v niečom surovejší. A som veľmi zvedavý, že ako v tomto prostredí bude pôsobiť František Mikloško. Ale však to uvidíme už v najbližších to dňoch uvedíme, a týždňoch. No, ja by som na konci života z nejakde poblúdil, takže musím sa aj modliť a mám pri sebe ženu, ktorá ma vždy opraví. Veľmi pekne vám v tejto chvíli ďakujem, že ste prišli do štúdia Postoj TV a prajem vám všetko dobré. Ďakujem pekne, vážim si to.